No tak čo, som nevedel, či natáčam. No natáčam už 11 sekúnd, sorry. No ale tak, aby ma počuť. Tak no. A máme tu 6 fidget. Som to mohol natáčať od tej doby, čo stačal. Ale... No, natáčal som. Mal som kratiček. No natáčal som, ale... Mi nenahral video, neviem prečo. Lebo som vypol celý notebook. Som ho nechtěl spolu z nabíjačky a môžete vidieť, že ja nemám baterku zapnutú. No to už čaká do tej doby, kedy to máš. Už mi to dorobilo. Tu money. Som celkom silný, som postavil, som úroveň 2. Alkoholík. YouTuber. Nie som TV hviezda, ale z vás prečo? Dáme love. Tak, hotová. Alkoholík, youtuber, TV hviezda, ale si robil z vás pršu, lol. Tak, ideme zasa hniec a urobíme niečo super. Tak, snažíme sa ujať. OK, také je pekné. Teda je to prijať. Tak. No, natáčame. Stopneme si to. No, už prešla minúta a ja si zapnem tú pestičku, alebo si rovno vypnem toto. Tak a čakáme, aj zatiaľ sa idem povedať na postava, slúžil labyrint. Urobili tu nové rady, ako ste si mohli všimnúť. Aj bez toho je pekné, aha. To bude plniť vo vyšších leveloch a ja si to stopnem zatiaľ. Ok, už tu máme posledných 5 sekúnd sme mali, tak. 1 a ideme! Toto sú všetko nabité, tak. Jej, máme ďalších 50, už máme 266. My sme ale boháči, za to si v Sintriby mastlaškou ukáž. 12 postava. 2 8. Ok, berem to od teba, ty zahni úplne. Ešte tu je čo máme, leponku. Postava. Tak, čo to pridalo? Čo sa mi pridalo, ty oko, blbe? Šťastie 2. 1 cent. To sa dajte pípkať za takú cenu však. La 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 la. On je zabitý. Jaká ruka, help, jaký meč. What the fuck? Nechcem by som... Jaká kvetinka na ňom vyrástla. A hák. Ty volo. Nechcem by som tak skončiť. Tak počkajte, ja idem na vecku, ja to strihnem a zatiaľ čaute. Tak, som späť, no za ten čas som sa stihol aj nájsť, aj na vecku som bol aj učesať. Takže ty ideš. Tak.
obchod s zbraniami. Dobre, tebe to predám. To tu 2,8, 45. To je to, by sme si kúpili Panzer 4, či toto. Ktorá je krajšia? Červená. A toto tu. Natáčame už 5 minút a